Stanislav Rakús, alkoholická poviedka. Po odchode zo stanečnej reštaurácie som pozval svojho priateľa k nám a keď sme si trocha vypili, navrhol som manželke, aby spravila hementex. Veď vravím jej, mám tu na návšteve môjho najlepšieho priateľa v živote. A ona namiesto toho, aby sa usmiala, nejako hostiteľsky zareagovala a začala pripravovať hementex, mi povedala, chod do riti. Mohlo to pôsobiť i tak, že toto vulgárne vyjadrenie patrí môjmu priateľovi. Veľmi sa ma to dotklo. Ale z výpätí všetkých síl som sa premohol a pustil do hemedexu sám. A ako ho tak robím, na panvici olej, šunka, vajcia, chytá ma čoraz väčšie roztrpčenie, lútosť a hnev. Je tu predsa môj najlepší priateľ v živote, s ktorým sme sa už dávno nevideli a moja žena sa k nemu správa ako k nejakému vagabundovi z ulice a ja som ju v pohostinstve pred ním chválil a podobne. Slovom, tak sa mi to všetko nakumulovalo od jedného okamihu, že som už takmer hotový hemendex aj s panvicou tresol o zem. Nechal som ho tam bez slova a prešiel som k priateľovi. Nič som mu nepovedal, pokračovali sme v konverzácii a v spomienkach. Inak ani manželka nespravila cirkus a žiaden hurhaj. Medzi tým odišla. Ku komu inému, ak nie k matke, pomyslel som si. Čo skoro ma opustili priateľ. Keď sa začal zberať, ani som ho veľmi nezdržiaval, lebo po tom, čo sa stalo, som mal sám všetkého dosť. Ak odíde, aspoň sa v pokoj vyvraciam, potom sa osprchujem, lahnem si, zdriemnem a taký svieži si všetko rozoberiem, čo a ako. No inak tak som aj spravil. Vyvracal som sa, umyl sa a lahol som si na pohovku s myšlienkou, že keď vstanem, dám do poriadku kuchyňu, možno hemendex pozbieram, umiem, zohrejem a zjem. Momentálne ma jedlo neťahalo. Ešte mi prišlo na úm, že by som si mal čosi prečítať, veď nikdy nezaspím bez čítania. Na nočnom stoliku som mal rozčítanú literárnu revy. Tento raz som však zaspal bez všetkého. Ledva som si stihol dať pod hlavu tri podušky, aby mi neprišlo zle, lebo ten náš alkohol, no dvojhviezdičkový koňak, bol popravde povedané ako dosť čudný. Možno manželka naliala do fľaše nejakú odpornú, znechucujúcu prímes, no pri tejto myšlienke som zaspal. Prebudila ma nevoľnosť. Znova som musel ísť na WC. Potom som už spať nemohol. Chcel som sa dať do čítania, no nešlo mi to. Možno by som mal písať. Vyťažiť z toho stavu niečo zvláštne. Idem k stroju, klepnem jednu, dve vety a v tom začujem drsné, nekultúrne zvonenie. Prejdem k skielku, k otvoru vo dverách a neviem, či je to skutočnosť alebo nejaká halucinácia, ale znamená, že žandári, teda SM-báci, respektíve príslušníci, kto je tam? Pýtam sa v zápätí, sa prelaknem a možno mi prišli povedať, že moja manželka spáchala samovraždu. Až v nose ma zaštípe od dojatia a v takom stave začujem tvrdé, netaktné slova. No, len otvorte bezpečnosť. No, ste ten a ten? Áno, samozrejme. Odpovedám sebavedome. Isto, no som plný napätia. Nemám sa čo skrývať. Pomyslím si. Unikať po hromozvode? Nie. Moment! Poviem. A keď otvorím, použijem akýsi oficiálny, pre mňa nezvyčajný tón. Čo si želáte, súdruhovia? Pôjdete s nami. Ja? Áno, vy! Nezdržiavajte a poďte! Ale kam? Na záchytku. Dobre, tak ako v poriadku, hovorím v šoku a s úmyslom naznačiť, že nie som hociaké hovedo, nikto žnula a podobne dodám. A môže si tam vziať, prosím vás pekne, aj svoj písací stroj. Viete, som redaktor, spisovateľ a tak ďalej, mám súrnu prácu. A ten, čo bol pri mne bližšie, mi dal jednu obuškom. Prepačte, ale ako taký, dotkol sa na toto poníženie, i keď sa upokojujem, že sa mi to môže zísť do nejaké poviedky. Prepačte, súdruhovia, ale o tom by som mohol príležitostne povedať, čo si do rozhlasu, respektíve napísať do novín a podobne o týchto spôsoboch. Poznáte súdruha Hrebička?
chcem ich ohromiť tým, že ako redaktor mám styky aj s ľuďmi na najvyšších miestach. I z tohto aspektu sa môžeme pozrieť na vec, prehodnotiť dôkladne celú situáciu a postoj. V tej chvíli som dostal druhý raz obuškom. Potom som už išiel pokojne, načisto ma spacifikovali. Nič to hovorím si, každý poriadny novinár, redaktor alebo spisovateľ musí okúsiť obušok, väzenie, hlad, diskrimináciu. V aute som zatúžil po konverzácii šťastí preto, že je to ľudské, šťastí preto, že som chcel naznačiť, kto som celkové a kto som momentálne, teda občan, ktorý je zrelý na čokoľvek okrem záchytky. Aspoň im chrapuňom otvorím oči, ponížim ich kultúrnosť aj jemnosťou. Ako rozhlasový pracovník vravím, redaktor, publicista, etc. som neraz v éteri, zavrite tú papulu. Drgol ma uprostred vety jeden z príslušníkov. Bol to ten, ktorý ma predtým mlátil obuškom. Oplúta. Pomyslel som si. Zvrátené sadistické individuum. Tvár našpulená, neľudská, pokrivená, no hrozná. Dobrých ľudí si vyberajú tí žandári. Krásne tváre, inteligentné ksichty, čelo nízučke, miesto, kde má byť mozog minimálne. Všetko zabrali okále, nosisko, líca, gamby, no len na mozog zostalo, nezostalo dosť materiálu a ručiska fúry. Takto som sa v duchu odreagoval a potom som povedal. Dobrá predpríprava. Sem prídem na záchytku a na žandárskú stanicu robiť poriadky, reportáž, rozhlasový fejton a podobne. Reku, pozrieme sa na vec bližšie, sú druhovia detailne. Tu mám s dovolením novinársky preukaz. Potom som si začal rekapitulovať celú situáciu. Strašné. Nevídané, neslýchané. Takto sa zachová vlastná žena. Dá ťa odviesť pod gilotínu ako rozhlasový pracovník, som si zrazu nebol istý a začal som uvažovať, či sa vyslovuje gilotína alebo žilotína. Tak teraz neviem. Nechal som to tak, lebo zrazu do mňa vstúpila zlosť, ktorá okamžite našla svoj priechod aj vo vonkajšom slovnom vyjadrení. Svíňa! Skríkol som v tej slabej chvíli myslieť na ženu a príslušníkovi nebolo viac treba. Predpokladal, že svíňa je on. Chytil ma pod krk a potom mi dal buchnáť. Bol by jazda zasiahol aj obuškom, keby pri jeho obrovských labách bol ešte zostal v aute a na obušok voľný priestor. Takto dobitý, pourážaný, zneúctený som zaspal. Krátko predtým som si pomyslel, že sa nesmie veľmi hýbať, aby som v aute nezačal dáviť a nezasiahol seba aj príslušníkov, najmä toho, ktorému zostalo v hlave na mozog len nepatrné skromné miesto. Čoskoro ma moji sprievodcovia nešetrne prebudili. Potom prišla sprcha, prezlečenie, posteľ. Budem všetko pozorovať, rozhodnem sa, všetko si budem ukladať v pamäti. Som v takej situácii ako málokedy. Bez pera, mikrofónu, kufrikového stroja, bez papiera i bez notesa. Otlačok všetkého si musím urobiť len v hlave. Náročná úloha. Vidím všeličo. Dovlečú sem aj také veľké ľudské individuum, ľudské bytosti, ktoré ani jazykom nevládzu pohnúť. Kde si zo smetiska ich doteperia zle vyzerajú i po osprchovaní, fuj. Ako by svoj život trávili v kachliach alebo v odpadovom koši. Takým veru jedno sprchovanie nepomôže. Ďalke počuť ženské hlasy, nádavky a slova. A človeku mráz behá po chrbte. Posteli je tu dosť. Takmer všetky sú obsadené. Zraky tých, čo vnímajú svet, sa upierajú kedy tedy na mňa. Asi som ich zaujal svojim vystupovaním. Alebo polohou v posteli, pokojom, triezvosťom, atypickým výzorom. Co si spravil? Začne chrapkavý hlas, ktorý smeruje ku mne. Utiahnem sa z nich. Macer a otca som tlúkol rezancami. Vravím, neovládajúc dobre nárečie, no v spisovnom jazyku by to
tomto prostredí nevyznelo primerane a autenticky. Rozumeli tomu, lebo všetko, čo dvihlo hlavu, popadalo a zmlklo. Nedávno som čítal v literárnej revii práve takú poviedku, ako jeden vzal reťaze a poď ho na matku a na otca. Teraz sa napíšem poviedku o záchytke, o manželke, o priateľovi a podobne. Klepem svoj príbeh priamo do stroja a zrazu sa seknem pri idei. Nemôžem sa ďalej pohnúť. Z nezrady som v tvorivej kríze. Bez idei človeku nejakú poviedku neuverejnia. Pomyslím si rezignovane. Ideu dnes žiada od spisovateľa priamo štát. Márne vkomponuje do poviedky svoje utrpenie, poníženie. Márne vydá svedectvo o stave sveta. Sedím za strojom a uvažujem, či by poviedke nepomohlo, keby som do nej vložil príbeh priateľovho brata. Išiel v raj pred 4 rokmi vyniesť smetia, odtedy ho niet. Dosť dlho sme sa okolo tohto stanečnej reštaurácii krútili. Keď mi to priateľ rozprával, bol som práve vo veľmi radostnej nálade, plný optimizmu, všetko sa mi zdalo krásne a milé. Čašníčka, ľudia okolo mňa, aj priateľov brat Milan, v ľahkom ľudovom oblečení, trenírky, tielko, papuče a k tomu smeti. Neveril som, že ho niet, že zmysel navždy. Začal som priateľa upokojovať, presviečať ho, že je všetko v poriadku. Veď Milana poznám, taký vitálny človek sa nestratí. Isto ide o nejaké nedorozumenie, možno o stávku alebo čo. Napokon som sa uchýlil až k akejsi ušlachtilej lži. Mám dojem, uviedol som, že som ho pred 2 či 3 mesiacmi zazrel. Netušil som veru, ako sa môj spoločník toho chytí. Veľa námahy mi dalo, aby som sa z tej chulostivej situácie dáko vymotal, lebo priateľ hneď začal pátrať po podrobnostiach. Kde som ho videl, o koľkej, čo mal oblečené, v akej bol nálade a podobne. Ešte šťastie, že ako rozhlasový pracovník a človek, ktorý sa zaoberá rozličnými príbehmi, musím ustavične rozvíjať svoju fantáziu. Teraz však, keď som v tvorivej kríze, keď pre nanajvýš nepríjemné zvonku vnútené hľadanie ideí prechádzam fázou tvorivých múk, ma mrzí, ako lachtikársky som narábal s ľudským nešťastím. Trocha úľavy mi prináša iba myšlienka, že som to nerobil so zlým úmyslom, ale s úmyslom upokojiť priateľa, ktorému za tie roky, čo sme sa nevideli, zmizol brat Milan pri vynášaní smeti. Moje tak nie na nič. Musím sa z toho všetko nejako vymaniť, postaviť sa znova na nohy. A dám si koňak. Veľa sme z neho včera už nevypili. Zvláštne. Tá odporná prímez, ako by sa z fľaše vytratila. Pokúsim sa spraviť poriadok aj s Hemendexom. Na rozdiel od koňaku sa už veľmi použiť nedá. Sú v ňom chlpy z koberca. Fú, to je manželkina robota. Mať koberec ešte aj v kuchyni, ale také sú ženy. Prvoradé sú pre ne koberce, dečky, obrusy. Za flag je taká bytosť schopná poslať ťa na šibenicu. Vydať do pazúrov krvilačných individuí, do rúk oblúd, ktoré ťa začnú škrtiť. Spojí sa proti tebe so žandármi, vytrhne ťa pre jeden obyčajný flag z domáceho prostredia a dá ťa dopraviť na záchytku. A medzi tým sa strácajú ľudia. Kde bola bezpečnosť, keď Milan vynášal smeti? A ako možno s nízučkým čelom, s minimálnymi mozgovými priestormi vypátrať, kam sa podiel? A od autora štát žiada ideu. A čo žiada od bezpečnosti? Iba hrubú silu? Milanov osud mi v poviedke veľmi nepomohol. Ešte sa príjem poriadne zapotím. Bez idei, bez ženy, pourážaný, dobitý, sa zrazu pristihnem, že mám v hlave vetu, ktorá sa vzťahuje na môjho priateľa. Brata nikde a on musí žiť. Hneď si uklepnem na papier, možno sa mi raz ide. Ďakujem pekne.